Vo štvrtok 1. decembra zasadnú do poslaneckých hlavíc galantskí poslanci. Najdôležitejším bodom rokovania bude zrejme návrh budúcoročného rozpočtu. S jeho obsahom sa mohla zoznámiť aj široká verejnosť. Túto možnosť v utorok využila len hrstka obyvateľov. Ako to už v Galante býva zvykom, pred zastupiteľstvom zvolali poslanci stretnutie s občanmi. Cieľom toho novembrového bol najdôležitejší zákon mesta, rozpočet. Občanom to hovorí, čo sa v tom budúcom roku v tom meste chystá, aby vedeli, čo ich čaká. Ako sme sa dozvedeli, poslanci jeho príprave venovali množstvo času a zapracovali doň aj požiadavky obyvateľov. Rozpočet Galanty na budúci rok sa pohybuje na úrovni približne 11 miliónov eur. Podľa predsedu finančnej komisie špecifikom za posledné roky je príjem z mimo rozpočtových zdrojov, ako sú rôzne dotácie, granty a prostriedky z Európskej únie. Za posledné 3 roky pán primátor Mézeš priniesol 7,5 milióna eur z mimo rozpočtových zdrojov. Pán Maťašovský za 4 roky svojho volebného obdobia 1,7 milióna, bezmala 1,8 milióna eur. No a pán primátor Paška za rok 15, 16 a projektovaných 17 dohromady nejakých 19 000 eur. Na rozvoj mesta chcú dať poslanci čiastku 945 000 eur. Oproti roku 2016 sa počíta so zvýšením dotácie na šport a kultúru o takmer 100 000 eur. Prvýkrát v histórii v roku 2017 bude položka na kultúrne aktivity navýšená a konečná finančná čiastka na tieto podujatia bude dosahovať sumu takmer 90 000 eur, čo je neobvykle v meste. Mesto oslavuje 780. výročie prvej písomnej zmienky, ale potom sú tam aj ďalšie okrúhle výročia ako 50. výročie založenia MSKS, 105. výročie založenia kina, 25. výročie založenia renesančného kaštieľa a množstvo ďalších. Budú rôzne špeciálne aj športové podujatia, ale je to najmä na činnosť tých našich klubov. Sme si uvedomili, že naozaj Galante je veľmi bohatá tradícia, máme tu rôznorodé tie športové kluby, odvetvia, tá paleta je veľmi pestrá a každý klub si naozaj zaslúži, aby boli podporovaní. Takmer 200 000 eur sa rozhodli vyčleniť na opravu chodníkov a komunikácií, ktoré sú už v dezolátnom stave. Podľa poslancov sa aj táto problematika mohla riešiť prostredníctvom financií z Európskej únie. Chýba im však väčšia iniciatíva mestského úradu. Keď si premyslíte, že toto by predstavovalo 5% kofinancovanie, tak sme niekde pri čiastke, keď narýchlo počítam 4 milióny eur, ktoré by mohli byť z týchto 200 000, ktoré to dáme, by mohli byť urobené. Tak to je podľa mňa do neba volajúca hlúposť, že my z vlastných peňazí dávame opravovať cesty, keď všetci naokolo to robia z eurofondov. V budúcom roku mestská kasa zatiaľ podľa návrhu mestského úradu nepočíta s financiami na nájomné byty ani na Galandiu. Napriek tomu poslanci vyčlenili aspoň 10 000 eur na prevádzkové náklady termálneho kúpaliska, ktoré by mali stačiť do konca marca. V meste by však mali pribudnúť napríklad aj tzv. Venčoviska, niekoľko multifunkčných a workoutových ihrisk a mnohé ďalšie veci, ktoré poslanci predstavili občanom. Tých však tento raz prišlo na mestský úrad veľmi málo. Aj tak nás to neodradí v tom, čo sme už dvakrát slúbili, že stretnutia s občanmi budeme realizovať pravidelne. Áno, myslel som, že bude trošku viac tých obyvateľov. Asi prídu na mestské zastupiteľstvo. To sa bude konať vo štvrtok 1. decembra o 13. hodine vo veľkej zasadačke mestského úradu. Vtedy by sme sa mali dozvedieť aj finálnu verziu rozpočtu Galanty na rok 2017. Martina Bešírová, Televízia Kreá.